Minister vnútra kritizuje prezidenta Bidena. Haló, pán minister, vy, čo legitimizujete ľudí ako bombic. A ja som prezidenta Bidena kritizoval. Som čestný, nikdy som nezneužíval funkciu a naopak. Moja rodina je obeťou organizovaného zločinu s mocenským krytím za vašej vlády. Ale na základe čoho vy chcete niekoho kritizovať? Veď vy ste si omilostnili svojich korupčníkov zákonmi, za ktoré hlasovali aj trestne stíhaní poslanci. Nie je to náhodou konflikt záujmov? Zneužívate políciu na prenasledovanie kritikov. Prečo nestíhate aj tých, ktorí sa vyhrážajú zabitím opozícii? Napríklad aj mne. Vy chcete rozprávať o dvojakom metri? A čo prepustenie Kováčika z väzenia? Pán Šutaještok, nehovorte o dvojakom metri. Pre vás stačí 2 razy meraj, raz rež.